Čaute, ja som Pepo. Dnes pre vás otestujem vlastnosti BCAčiek. Sú to BCAčka Instant od Natural Nutrition na maximum s príchuťou zeleného jablka. Keďže mám len jednu ruku k dispozícii, tak poprosím moju ženu, nech mi troška asistuje. Veronika, prosím ťa, otvor mi to. Do 2 deci vody dám zhruba jednu dávku, 7 gramov, takže odhadom jednu čajovú lyžičku. Podrž. Ako vidíte, nejdem to šejkovať shakery, ale skúsim to úplne obyčajne len vidličkou. Nech sa rozpustia. Vyskúšame, či sú teda plne instantné. Ako vidíte, pena žiadna, ani prášok neostáva, takže instantné sú úplne. Vyskúšame chuť. Chuť je osviežujúca, veľmi príjemná, sladká. Nie je kyslá, je dosť sladká, takže kľudne sa to môže rozrobiť aj vo viac deci vody, popíjať popri tréningu. Čo sa týka vlastností a tak, zbytočne na kameru nejdem hovoriť vlastnosti, ani zloženie, to si môžete prečítať na stránke. Takže týmto som vám chcel ukázať, aby ste vedeli pred kúpou, že ozaj sú plne instantné, úplne rozpustné, žiadny prášok neostáva, ani na krajoch, ani dolu a sú výborné. Takže môžem len odporučiť. Ďakujem, čaute.